SpongeBob Tower Defense. Tie nové kódy sú Weekend Grind, toto je jeden prvý kód a druhý kód je tak tento kód. Buďte si istí, že ho redeemnete. Otvorím s vami ešte kapsule. Mythic. Pozor. Mr. Krabs. Keď ma chcete ľudia podporiť, zanechajte určite like, odber a nezabudnite na tú súťaž. Je zatiaľ iba jeden napísal komentár, takže zatiaľ má 100% šancu vyhrať. Takže keď chcete vyhrať, neváhajte a napíšte pod minulé video komentár svoj nick. Čo skoro budeme vyhlasovať súťaž. Ja vás nebudem zdržiavať. Majte sa.